V muzikáli Fontána pre Zuzanu sa môžu diváci tešiť na návrat dnes už ikonických megahitov Vaša Patejdla, nápaditú choreografiu Jaroslava Moravčíka a nezabudnuteľné texty piesní Borisa Filana a Jozefa Urbana. V známom príbehu lásky Zuzany a Olina dostali popri starších hercoch priestor najmä mladé herecké talenty. Máme takú rodinu, ja som to počúvala od malička, že moja mamina, keď bola mladá, sa veľmi podobala na Vejmilkovú a dokonca moji rodičia, keď sa spoznali na dedinskej zábave, tak prvé, čo povedal môj tatino, je, že sa podobá na pani Vejmilkovú, takže reakcia bola, no bola veľmi rada, bola potešená a prvé, čo mi povedala, že mne hovorili vždy, keď som bola mladá, že sa podobám, takže možno je to aj trošku z tohto hľadiska, takže veľmi, veľmi rada, lebo vždy ma podporovali rodičia, takže bolo to milé. Aj vy sa podobáte. Áno, podobám sa. Tak áno, vlastne pán Moravčík, to bolo aj tak, že vlastne prišiel za mnou s tým, že on by si ma vedel predstaviť na tú Zuzanu, len treba, aby som prišla na nejaký casting a ukázala sa aj produkcii, korepetitorovi a podobne. A tak som rada, že to vyšlo, lebo ja som síce trošku mladšia generácia, ale tiež som na Zuzane, Fontáne pre Zuzanu vyrastala. Ja mám strašne rada naše Elanovky a podobné piesne, takže tiež ma to veľmi potešilo. Momentálne v tejto v prvej fáze je najťažšie asi práve ten spev, ktorý sa potrebuje tak nejak dostať do toho tela a potom už keď sa to vlastne celé tak nejak naučí, tak potom už ten pohyb sa tomu dodáva ľahšie a pre mňa osobne je ten pohyb oveľa prirodzenejší, ľahší sklbiť s tým herectvom, ako už potom k tomu pridať spev. Nakoľko Olino tam má naozaj veľmi veľa aj solových pesničiek, tak to bude veľmi zaujímavá výzva pre mňa, na čo sa veľmi teším. Muzikál sa momentálne skúša v priestoroch dobrovoľnej hasičskej stanice v Rusovciach. No potom by sme sa mali posledné 2 týždne pred premiérou presunúť práve do Stupavy, kde bude postavený celý stage a tam budeme intenzívne skúšať a potom vlastne toho 16. v Hlohovci bude premiéra. Otcom Fontán je režisér Dušan Rapoš. Tentokrát však režiu po úspechu rokovej opery Peter a Lucia zveril choreografovi Jaroslavovi Moravčíkovi. Dušan, samozrejme, že možno by pre neho ako režisera bolo ťažšie sa odosobniť až tak celkom od tých filmov, lebo tu sa trebalo odosobniť od tých filmov, zobrať to najlepšie z tých filmov a zase to niekde možno povýšiť alebo ísť inou cestou, lebo viem, že keď som mu hovoril, že ja spravím toto takto alebo takto, on hovoril, ty ale ako chce spraviť tam tie slony alebo tie toho, ja tam nebudem mať slony, ja tam ne, no a v tej Afrike ako bude ten, vieš, ten jeho otec, alebo nebude tam, však tam my ideme iný príbeh, ja to dám do oného, vieš, aha, Jarko, aha, a myslíš, že čo bude toto, bol taký ako vždy, no, ale vyvracal som mu to a myslím, že som mu to vyvracal úspešne, potom sa do toho tak zapájal a všetko dal na to svoju pečiatku, ako keby aj tej onej, toho autorstva a všetko, takže dúfam, že bude spokojný, no, že sa nám to on podarí spraviť a že mi verí, že on teda ako absolútne mi v tomto smere verí, tak dúfam, že ho nesklamem. Hudobný film Fontána pre Zuzanu, natočený podľa románu Eleonóry Gašparovej, mal premiéru ešte v roku 1985. Film zožal veľký úspech a Fontána z neho dodnes stojí na Kupeckého ulici v Bratislave. Boli to krásne časy, mám pocit, ako keby to zmizlo. Dnes je iný svet, nehovorím, či lepší alebo horší, ale mám pocit, ako keby sa vytratila určitá úprimnosť z toho celého diania, ktoré je okolo nás. Lebo chceme či nie, tak to všetko, čo sa deje, sa dotýka aj kultúry, umenia, akéhokoľvek. Takže treba byť veselý. Ako si spomínate na ten film, na ten ošiel, ktorý spôsob? No živo, aj keď som už starý, ale koľko? Vtedy som mohol mať tak 25 rokov. A sme to žrali, ja som to, ten film mal strašne rád, ja som ho pozeral vždy, keď bola príležitosť. Všetky tie pesničky, všetky tie hity, kvôli tým pesničkám a vôbec aj ten príbeh, aj tí herci a všetko, ja som to proste žral vtedy. Rytmické a dynamické choreografie, skvelá hudba s modernými aranžmánmi a romantikou pretkané libretá. To všetko ponúkne muzikál Fontána pre Zuzanu už toto leto v rámci svojej Open Air Tour v amfiteátroch po celom Slovensku. Martina Fröhlich-Činovská, Televízia Bratislava.